Učenie s farbami. Posaďte sa alebo si ľahnite. Trikrát sa zhlboka nadýchnite. Budete mať pocit, že sa uvoľňujete. Zároveň taktiež budete cítiť mier v duši. Keď trpíte nejakými problémami, netrápte sa tým. Pokračujte ďalej v cvičení. Zamerajte myšlienky smerom von k vesmíru. Už máte za sebou značnú prax, ale nevyvíjajte pritom žiadne úsilie. Čím menej sa budete k niečomu nútiť, tým rýchlejšie pocestujete. Požiadajte o farebný paprsok, ktorý potrebujete najviac, a čakajte. V centre svojej mysle uvidíte náhle farbu, možno aj viac farieb. Keď sa vaše farby zjasnia, nevyvíjajte žiadnu činnosť. Len sa podajte liečbe, ktorou prechádzate. Paprsky vo vesmíre stále vibrujú. V tejto dimenzii je pred nami krása paprskov po väčšinu času skrytá kvôli hustej atmosfére. Pri svojich astrálnych cestách som videla tak krásne farby, že vyzerali, ako by boli vystreľované so zlatými a striebornými nitkami. Bola to neuveriteľná krása, ktorá sa nedá popísať iba slovami. Tieto lúče majú tak silnú energiu, že môžu prenikať hmotou, čo samozrejme platí pre akúkoľvek energiu. Farba je kozmická sila a v podstate je duchovného charakteru. Choroba sa v energetickom protiažku nemôže šíriť, keď je pravidelne ožiarovaný paprskami a nemôže ani postupovať vo fyzickom tele. Čím viac budete praktikovať liečbu pomocou farieb, tým budete zdravší. Keď chcete pritiahnuť farbu, o ktorej ste presvedčení, že ju potrebujete, vybavte si podľa toho aj svoj šatník. Červená. Farba pre energiu. Rozkladá kryštáliky, spôsobujúce artritídu a uvoľňuje negatívne energie v tele. Pomáha krvnému obehu a bojuje s chorobami krvi. Keď chcete zlepšiť svoju predstavivosť, myslite na krv. Oranžová. Vhodná pre ľudí trpiacich astmou, obavami, depresiami a letargiou. Je ľahké si ju predstaviť. Stačí si spomenúť na pomaranč. Žltá. Celkom rozhodne farba vhodná pre meditáciu. Je veľmi duchovná a prináša lásku a mier do vášho domova a života. Je to očisťujúci paprsok. Aby ste napovedali svoje predstavivosti, spomente si na narcis. Zelená. Farba pre nervový systém a predovšetkým vhodná pri svalových krčoch. Je ukludňujúca. Koniec koncov je to farba prírody. Vyberte si odtieň, ktorý sa vám páči, lebo len ten je pre vás pravý. Na začiatku vám pomôže, keď si spomeniete na trávu. Modrá. Je to liečebný paprsok. Je to farba, ktorá je vždy vidieť, keď sa začína s liečbou. Ukludňuje ako pozitívne, tak negatívne elektromagnetické priamky okolo vášho tela. Je skvelá pre liečbu epilepsie, depresie, horúčok a zápalov. Je to liečebný lúč par excellence. Zmierňuje priebeh všetkých chorôb. Fialová. Farba vhodná pre liečbu nervozity, vyčerpanosti a rozrušenia. Spomeňte si na fialky. Na záver využite modrých paprskov.
ametistová. Skvele lieči nespavosť. Keď môžete, zaobstarajte si ametist nádhernej tmavomodro-fialovej farby a dajte si ho pod vankúš. Rúžová. Túto farbu som si nechala na koniec, pretože ju nikdy nepoužívam bez červenej. Sama o sebe nemá takúto silu. Keď máte inú skúsenosť ako ja a mali ste s touto farbou úspech, dajte mi prosím vedieť. Najľahším a najpríjemnejším spôsobom, ako si zaistíte, že vždy budete mať po ruke tú správnu farbu na svojich šatách, je zaobstarať si rôzne hodvábne alebo nylonové šatky alebo kapesníky. Môžete sa taktiež snažiť vysielať farebné paprsky priateľom, ktorí potrebujú pomoc. Pamätajte, že myslenie je čin. Farby môžu nahradiť zdravotný záznam, ktorý zrovna nemáte pri ruke. Rozhodne sú vhodné pre liečbu na diaľku. John Ruskin napísal: najčistejšie a najprenikavejšie myslenie majú tí, ktorí nadovšetko milujú farby. Takže veľa šťastia s touto metódou. Viem, že sa budete cítiť hneď lepšie, až ju vyskúšate.